Takže dnes si zahráme Jurassic World Alive. Rovno ideme na to. Ukážem vám rovno Indominus Rexa druhej generácie. Jak takto vyzerá. No. A ukážem vám ešte môjho Blondbeckyho. Jak takto vyzerá. No dobre, takže zahráme si aj nejakú bitku, to je jasné. Takže ideme PvPčko. Si zahrať PvPčko. Dobre, dáme si Indomina Rexa. Takže ideme utočiť. Dobre, prvý je mŕtvy. Takže ideme. Dobre. Medzi tým píšte do komentárov, čo si máme zahrať na budúce. Dobre, druhý je mŕtvy. Teraz ideme bojovať proti Titanosaurovi. To bolo tesné, už mám 82 HP. Titanosaurus. Ja sa zobriem. Áno, zobriem. Takže, dobré. Teraz ideme... Teraz si zoberieme Blondbeckyho. A vyhráme teraz. Yes, vyhrali sme. Takže. Teraz sme získali takýto inkubátor, pozrite. Takýto. Tak to nejak vyzerá. Je krásne. Mám ich rád, pretože dopujú veľmi dobré veci. No a ideme ho otvoriť. Idem na betu. Ja už betu mám, pozrite, túto. A tu je blue. No. Ešte vám ukážem Tyrannosaura Rexa druhej generácie tiež. No.
Lepším si trošku Araombongiu. No, takže toto je tu mám svojich kamarátov v Jurassic World Alive. Ukážem vám ich rovno. Toto sú všetci moji kamaráti. Tak. No, takže dáme kamarátom DNAčka nejaké. Ja to dostanem potom peniaze. No a pozrieme sa tu. Toto je také, akoby, to je proste klietka pre dinosaurov. A tu máme Araombongiu, alebo ako sa ten dinosaurus volá. Nepoznám ho vôbec. Takže dáme najesť, trošku sa s ním pohráme a potlačame s týmto. No. A ďakujem, že ste videli moje video. Tešite sa na budúce. Na budúce si zahráme zase niečo.